Opa, chyto tam. Haló? Ja prešupy nejdem robiť na takomto kameni. Na takomto sexy klzavom kameni ja prešupy nerobím. Sa trochu spamataj. Ja tam budem musieť robiť prešup. Boháča. No to už to... Dobre, dobre! Mne to normálne ide. Ja som normálne profesionálny horolezec. Pík! To akože mi chceš povedať, že som dohral hru? You stupid. Ideme pekne po korienku. Pekne po korienku. Skoro mi vypadlo. Jo! Jaj! Boháča! Dobre, teraz